How much for this fake? Ja asi začnem tým najhorším. No way, this tourist price. Komunistické symboly. To, čo som si myslel, že sú huby, tak boli slimáky. Toto trhovisko má 2 alebo 3 poschodia. Toto je moje a toto nie je moje. Vítam vás pri ďalšom videu z Vietnamu. Dnešnou úlohou bude preskúmať toto obrovské nákupné centrum, kde človek dokáže zohnať absolútne všetko. A aby sme si to trošku sťažili, tak dnešnou úlohou bude zistiť, či tu dokážem minúť 10 eur za cca 2,5 hodiny, keďže je 3:30 a o 6:00 sa zatvára toto obrovské centrum. Ale ešte predtým, ako spustím prieskum, sa idem najesť oproti do jednej z týchto reštaurácií. Xin chào. Do you have hobo? Bubo? How much? 50,000 for one. Okay, I would like 1 portion. Okay. Rồi. Yeah. 50. Okay, is this? Đây. This. Okay, this. Yes. Ako prvé jedlo dnešného dňa som si dal nejakú mixnutú polievku. Absolútne neviem, čo tam bude, ale dáva tam ryžové rezance, kde tie rezance trošku zohreje. Teraz tie rezance dala do misky, kde pridala koriander. I will sit here, okay. Yes, come on. Okay. Takže ona to zohrieva vlastne v tomto vývare a už potom zohriate mi to hodí do mojej misky. Teraz tam natrhá asi nejaké huby. What is it, please? What is it? Pork. Pork meat. OK. Takže to je nejaké bravčové mäso, ktoré tam teraz vyleje a je tam aj hovädzie mäso. OK. Come on. Aha. OK. No. Ra ngoài nó có cái rồi quay, người ta quay lên mà. OK. Teraz to zaleje vývarom a vyzerá to nejak takto. Cái vào rồi lúc đó lại bỏ hết thường ạ, đấy rất màu. Màu gì không biết cái gì màu. Pridala mi tam trošku chili pravdepodobne, aby som to mal trošku viac pikantné. Hej. Poďme to ochutnať. Čo som to vlastne dostal? Come on. Takže poďme preskúmať, čo to vlastne mám v tej polievke. Je tu strašne veľa vecí a tá najzaujímavejšia vec je pravdepodobne toto. Vyzerá to ako nejaké embryo, alebo vyzerá to ako nejaký vták. Hej. Hej. No dobre, takže ja asi začnem tým najhorším a to je toto vajíčko, toto je pravdepodobne bielko a toto je pravdepodobne žltko, ale v pokročilom štádiu. Takže poďme rovno na to. Trošku si to premiešam, pani mi to posolila a ochutnám najprv žltko. Veľmi chutné. Nie je to také mäkké, je to tak trošku tvrdšie, ale zároveň sa to veľmi ľahko jedlo
V ústach sa mi to celkom rozplynulo a malo to prekvapivo naozaj dobrú chuť. Niečo medzi tofu a vajíčkom. Takže nebolo to iba obyčajné vajíčko, bolo to už embryo a cítiť, ako sa v tom vývoji pokročilo, teda to vajíčko, jak sa vyvíja, tak má viac asi proteínov v sebe alebo viac tej mäsovej chuti. Veľmi zaujímavé. A ochutnám teda tú zvyšnú časť toho embrya. Je to naozaj chutné. Takže pani mi práve povedala, že oni na tomto mieste predávajú jedlo už 60 rokov, že jej mama a mama jej mami tu už predávali jedlo ako prvé, takže je to veľmi tradičný podnik a tá receptúra je osvedčená generáciami a zatiaľ musím povedať po prvom súste, že to bolo fakt prekvapivo dobré. Ak by som mal ohodnotiť len to embryo v pokročilom štádiu vývoja, tak tomu embryu dávam fakt 9 z 10. Bolo to naozaj chutné. A pokračujeme ďalej. Pri prieskume tejto našej polievky som zvedavý, čo nej ešte objavím. Máme tu niečo, čo vyzerá takto a povedala mi, že to je bravčové mäso. Tak poďme ochutnať to bravčové mäso. How much that you pay? Sorry? It's how much? 60. 60? 60, yes. No way, this tourist price. Sorry? Tourist price. Good price? Tourist. Tourist price. Yeah. And Too expensive. 60. and what is the real price? Maybe 30? Yeah. Maybe. I don't know this. 60 来60 You are from Hanoi? 60 No, I'm Taiwan. Taiwan? Yeah. I think it's fair price because in the restaurant I pay like 100 or 120, so and it's very delicious, really. Aha, okay. Aha, understand, okay. Takže pani mi ešte povedala, že oni predávajú aj na druhej strane a tam predtým bývala, ale že polícia ich nejak musela, neviem presne čo, že ich presunuli do vedľajšej budovy, či do tejto a teraz bývajú tu. Ale to, tam majú tiež posedenie. A tento pán, čo stojí tu, mi hovoril, že toto je príliš drahé, stalo to 60 000, čo je v prepočte 2 eurá. A za to, aká to je naložená polievka, to je podľa mňa dosť férová cena, lebo platím od 40 do 130 som zatiaľ platil za takúto polievku. Záleží, že kde, a toto stojí 60 a je to fakt nadúpané, takže podľa mňa to je férová cena, ale on je z Tajvanu a vraví, že to je príliš drahé. Ja si to nemyslím. Čo si myslíte vy? Dajte mi vedieť do komentára. Asi mu to až také drahé neprišlo, keď si tu nakoniec sadol vedľa mňa a ide to tiež ochutnať. Tak poďme ďalej ochutnávať, čo sa nachádza v tejto polievke. Máme tu hovädzie mäso. Má vážne takú výraznú mäsovú chuť. Fakt je dobré. Dobre spravené, nie až také tuhé, fajne sa žúvalo. Výborné hovädzie mäso. Máme tu nejakú zvláštnu vec, čo absolútne nemám tušenie, čo to môže byť, ale poďme to ochutnať. Chutí mi to ako nejaký druh huby, alebo pravdepodobne nejaký morský plod. Niečo medzi morským plodom a hubou. Má takú špongiovú konzistenciu, veľmi zvláštne a netypická chuť. Bolo to také gumené. A tento pán vedľa už chce vyhodiť to vajíčko, ktoré som ja teraz chutnal. On to asi nebude jesť. You don't want to try? Yeah, I don't want to try this. It's very delicious. No, this was the first what I tried and really it was very delicious. Takže on sa z toho on to vzdal. Ale keď ste videli môj video z Pakistanu, tak viete, že ja zjem naozaj všetko. Dobre, pozrieme sa ďalej, čo máme v tejto polievke. Ochutnáme teda rezance. Rezance sú veľmi dobre spravené, také fajne akurát slizké, nie sú rozvarené, príjemne tvrdé. Veľmi dobré rezance. A ako poslednú vec, tu máme
tento suchár, ktorý už nie je suchár, keďže je rozmočený v polievke. Má takú tiež špongiovitú textúru, nasal chuť tej polievky do seba a pripomína mi chuťou tiež nejaký druh huby, ale je to chutné. Je to naozaj chutné. A ako posledné teda ochutnáme samotnú čistú šťavu. Tá polievka je príjemne kyslá, veľmi silná, je aj pikantná. Naozaj výborné jedlo. Takže pani mi ešte dokonca povedala, že táto reštaurácia má strašne veľa zákazníkov z celého Vietnamu, ktorí už nežijú vo Vietname, ale keď sa vrátia do Vietnamu, tak toto je prvé miesto, ktoré navštívia a prídu sa tu najesť. Takže fakt som našiel veľmi významný podnik pravdepodobne, aj keď to tak na prvú asi nevyzerá, keď vidíte, že kde sedím. Ale musím povedať, že to jedlo mi extrémne chutí a dávam mu 10 z 10. Celé toto, ako je výborné. To hodnotenie je úplne zaslúžené. Snail. Aha. Takže to, čo som si myslel, že sú huby, tak sú slimáky. A mal som ich tam asi 5 a som si na nich úplne že pochutnal. OK. Yes, very good. Thank you very much. Tam biet. See you. Takže to, čo som si myslel, že sú huby, tak boli slimáky a mal som ich tam asi 5 a úplne som si na nich pochutnával. A teraz, keď tak rozmýšľam, takže ja som tam mal embryo takmer so živým vtákom, slimáky a rôzne iné veci. Veľmi zaujímavá skúsenosť to bola, ale naozaj som sa dobre najedol. A stalo to 60 000, čo je v prepočte cca 2 eurá. Takže na dnešný deň mi ešte ostáva 8 eur, ktoré idem minúť do tohto nákupného centra, ktoré som už avizoval na začiatku tohto videa. Takže poďme sa pozrieť, či dokážem za dnešný deň utratiť dohromady 10 eur v tomto nákupnom centre, vrátane toho jedla, ktoré som jedol predtým. Toto trhovisko má 2 alebo 3 poschodia a takto to vyzerá z medziposchodia. Sú kopu stánkov tu je a medzi tými stánkami sú také tenké uličky, kde sa predávajú rôzne batohy alebo suveníry. Ďalej tiež nejaké rôzne veci, ktoré som ešte zatiaľ neodhalil, ale vyzerá, že tu je kopu fejkov. Vidím tu North Facey, hlavne North Facey, Patagonia veci. Vchádzam na druhé poschodie tohto veľkého centra. Nejaké sukničky, tepláky. Tuto už tak fejkovo nevyzerá zatiaľ. Pani, nie ste náhodou zo Slovenska? Nie. To vyzerá ako veľký balík kokainu. Ale asi to budú iba nejaké veci, ktoré sa budú exportovať aj do Európy, ktoré budete môcť nájsť vo svojich vietnamských supermarketoch s oblečením. Tam je jeden balík, druhý, tretí. Pozri, koľko tu je tých balíkov. A možno v jednom z nich bude nejaký ten matroš. Ale pravdepodobne nie. Drogy sú tu prísne zakázané vo Vietname a hrozia tu veľmi prísne tresty za hociakú konzumáciu. Takže samozrejme som len srandoval, keby tu náhodou niekomu nedošlo. Tradičné národné vietnamské symboly, vlajky, nejaká krásna malba. Zhora to vyzerá nejak takto. Sa ťahnú tie uličky, tam sú nejaké náramky, suveníry. Čo som si zatiaľ všimol, tak tí Vietnamci nie sú až takí priateľskí, ako som si myslel. Prídu mi, že sú trošku viac uzavretí do seba, ako sú napríklad iní. Tajci sú napríklad viac otvorení ako títo. Vidíme už tu rôzne látky, veľmi príjemný materiál. A takto tu majú oni svoje komunistické symboly.
To je úplne nekonečné bludisko, v ktorom sa tu prechádzam a všade mi príde, že predávajú to isté, nejaké látky rôzneho druhu, rôzneho materiálu, z ktorých oni potom ďalej vyrábajú nejaké oblečenie pravdepodobne. Zatiaľ som nenašiel nič, čo by som si tu chcel kúpiť, takže sa skúsim presunúť zase na iné poschodie. Idem sa pozrieť na posledné poschodie tejto obrovskej budovy, ktorá je fakt nekonečné bludisko. A som zvedavý, čo objavím na poslednom poschodí. Na prvom boli fejky, na druhom bolo strašne veľa materiálu na výrobu rôzneho ošatenstva a na treťom je zatiaľ oblečenie pre deti. Takže na treťom poschodí som zatiaľ našiel fakt len oblečenie pre deti a ešte takýto krásny výhľad. Na celé toto nákupné centrum. Takže ak náhodou máte doma malé dieťa, tak určite odporúčam prísť do Hanoja a kúpiť si tu nejaké babikovské oblečenie. Myslím, že tu nájdete presne to, čo vaše dieťa potrebuje. Z týchto troch poschodí ma najviac zaujalo to prvé, ktoré bolo plné fejkov. Takže sa presúvam naspäť na prvé poschodie a pokúsim sa minúť svojich zvyšných 8 eur na prvom poschodí, keďže na druhom a treťom som nenašiel nič, čo by sa mi hodilo alebo čo by som si vedel predstaviť, že si kúpim. Tak poďme sa pozrieť naspäť na prvé poschodie. Takto tu presúvajú balíky s oblečením, ktoré pravdepodobne sa bude exportovať do Európy alebo do rôznych iných krajín, kde si môžete kúpiť oblečenie aj z tohto marketu, pretože tie balíky sú fakt všade. Zídem týmito schodami, tak sa ocitnem naspäť na prvom poschodí a poďme sa pozrieť, čo tu teda všetko objavíme. V strede sa nachádza takáto fontána, ktorá tu príjemne osviežuje vzduch, lebo nestačí, že vonku prší od rána, musí byť aj duka fontána, aby to bolo v rovnováhe všetko, nie? Oh, there's what the? Is real dollar? How much is it? Like 10,000. 10,000 Moody, 10,000. Is real money. How much for this fake? How much is cost? 2-3 tiền cái Tết đi bán nào đi phải hả? 20,000. 20,000. Okay, for fake money. 5 cái đi. Thôi đừng phở đéo mua đồ bán đâu. Sợ sẩm một phần quá. And what is this? Đầu tư nhiều tiền lắm. Lucky. Gold money is nice. Ông đang cầm miếng quảng cáo nhưng người ta không biết đâu. Mua cái cọc này vậy này. Ông cầm quay video kìa. I don't understand. Mua gì? Mua hương, mua hương. Je to veľmi náročné s nimi komunikovať, keď nerozprávajú po anglicky. Ale vidíte, že si tu viete kúpiť dokonca aj reálne doláre, alebo dokonca aj zlaté doláre. Okrem iného, máte tu aj kopu šperkov, napríklad práve perly, alebo čisté striebro. To je 14 000, takže tento šperk stojí 50 centov. Zlaté náušnice za 50 centov, to sa oplatí. This is for inhale? Hả? What is it? What is it? Thailand này, what is it là cái gì nhỉ? Cái này này. Okay. And how much? 30 one piece. 30? 30. 31 piece? One piece. Okay. 250. 250. Okay. I will buy one. One à? Yes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. One. 150. One. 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 One Yes. 30. Okay. For one piece, sir.
Can you show me? Open it. Can you open it? Open. Thanh Lan là cái này rút ra đúng không? Okay. Aha. Rút rồi. Ah, it's like menthol. Okay. Okay. Ah, very nice smell. Okay, I like it. Thank you very much. Việt Nam. Vietnamese, made in Vietnam. Made in Việt Nam. Okay, come on. Tam Viet. Kúpil som si inhalátor do nosa, ktorý vonia úplne mentolovo. Cítim, ako sa mi uvoľnili všetky mozgové bunky, ktoré sú napojené na môj nos. Veľmi príjemná záležitosť. Stalo to 30 000, čo je v prepočte 1 euro. To znamená, že stále mám k dispozícii ďalších 7 eur. Poďme sa pozrieť, čo ešte objavíme. Dokonca som objavil aj veštecké gule. Tak vám odporúčam navštíviť Hanoj, konkrétne tento trh, kúpiť si jednu z tých vešteckých gulí, tým pádom budete vidieť veľmi krásne do budúcnosti. A rovno si môžete dať na seba aj takýto náhrdelník a náramok, prenajať si nejaký priestor na rohu vášho mesta a môžete veštiť budúcnosť všetkým vašim spoluobčanom, ktorí budú ochotní za to platiť 5 eur za jedno sedenie. To je biznis plán. Ďalej som objavil tieto rôzne strihače na nechty, ktoré sú úplne že štýlové. Xin chao. How much for this one? 30. And for this? Same. The same? 30. Okay, I like it. I will buy this one. Thank you. Come on. Cảm ơn bạn. Tam Viet. Bye bye. Mám ďalší prírastok do svojej zbierky hlúpostí, ktoré som si kúpil na tomto trhu, a to je strihač na nechty. Ale fakt akože je prekvapivo kvalitný na prvý dotyk, má dobrú váhu, dobre sa drží, celkovo na mňa pôsobí dosť kvalitne a ostáva mi minúť ďalších 6 eur. Bohužiaľ po náročnom a vyčerpávajúcom prieskume tohto marketu musím zhodnotiť, že som tu fakt nenašiel už nič viac, čo by som reálne potreboval, a zase len tak zbytočne míňať peniaze sa mi veľmi nechce. Zatiaľ som minul 4 eurá zo svojich 10, ktoré som mal vyčlenené na túto dnešnú misiu, a idem sa teda presunúť niekam von, kde budem hľadať ďalšie možnosti, ako minúť svoje zvyšné peniaze. Pretože nechcem dopadnúť neúspešne, ako som dopadol napríklad v Pakistane s touto misiou. Dneska by som chcel túto misiu završiť úspešne. Pred mojím odchodom som objavil ešte takéto suveníry, ktoré si dokážem predstaviť vo svojej obývačke. Takže poďme sa pozrieť, koľko stoja a ktorý z týchto bude ten, ktorému spraví miesto na svojej poličke. Páči sa mi tento ležiaci Budha, alebo potom táto soška, ktorá pripomína tradičné ženy vo Vietname. Poďme sa spýtať, že koľko stojí. Xin chao. How much? 80? It's too much. 40. No, Sorry? wooden and lacquer and shell. You see? I have this one. 40. 40 this one. And why is expensive? Because it's made of wood. Like wooden and the hand painting. Hand painting? Yeah. Okay, and this is not hand painting. Yeah. Okay, I like it. Okay. We have many more colors. You can choose. Okay, this one. Alright. And
need to change. Okay, thank you. 60,000. Thank you very much. Thank you. Bye bye. Za euro 30 som si kúpil túto sošku, ktorá sa bude vynímať presne na mojej poličke vedľa kvetov. Keďže moja obývačka je plná kvetov a nemám tam telku, tak táto soška tam bude mať svoje čestné miesto. A mne ostáva minúť cca ďalších 150 000 vietnamských dongov, čo je v prepočte nejakých 5 eur. Tuto predáva sušené mango, nejaké tyčinky, orechy, kopu sušeného ovocia. A ja by som chcel ochutnať tú jednu tyčinku. One piece. How much one? 5,000 đồng. 5,000. Okay, can I get one? Okay, good. Thank you very much. A poďme ju rovno ochutnať. Takže táto tyčinka má takú zvláštnu konzistenciu, keďže je zlepená z rôznych orechov. Vidím tam mandlu, kešu, nejaké sezamové semiačka, nejaké tekvicové. Veľmi zvláštna orechová tyčinka, celá položená v takej nejakej oplátke. Tak poďme to ochutnať. V podstate sú to len pozliepané orechy. Čakal som, že tam bude niečo sladké, ale je to naozaj také, ako to vyzerá. Je to proste iba také orechové, ale nie je to zlé. Len mal som chuť na niečo sladké a stále mám. V tejto tyčinke dávam hodnotenie 5 z 10. Už nič viac som nenašiel v tomto markete, ktorý práve opúšťam, ale oproti vidím podnik, ktorý sa volá že Craft Beer, čo v preklade znamená čapované pivo, a to je asi presne to, na čo mám chuť. Takže hneď ako sa mi podarí prejsť cez túto ulicu, tak sa dostanem do tejto oblasti a idem to rovno skúsiť. Nebolo to až také náročné. Poďme sa pozrieť, koľko tu stojí pivo. Ciao. Thank you. Na stene sú rôzne fotky rôznych návštevníkov z celého sveta. Očividne to je veľmi obľúbený podnik. Thank you. OK, takže je tu na výber naozaj z rôznych druhov piva. Pri každom pive je napísané IBU, čo neviem čo znamená, ale zistím. Je tam percento alkoholu, ktoré sa v ňom nachádza, cena za malé a veľké. A je tu na výber naozaj dosť pív, teda aby som bol presný, tak je ich na výber 12. Takže idem si pozrieť, že aký majú teda ten výber a niečo si dáme. Prvé pivo z ponuky, ktoré sa tu nachádza, je Pilsner a píšu tu o ňom, že je to jedno z najznámejších pív na svete. Pilsnerka naša zlatá sa dostala až do hlavného mesta Vietnamu a ja som si objednal 3 piva, ochutnávka po 250 ml. Ako prvé je toto pivo, pretože má 6,5%, a ako druhé je toto pivo, pretože má 8,6%. Veľmi jednoduchá matematika. A tretie pivo je pre mojho kamaráta, ktorý si dal Passion Fruit Beer. Ale prečo to netuším. Thank you very much. Takže už nám doniesol naše 3 piva, k tomu nám dal čerstvé arašidy. Ja som medzi tým zistil, čo znamená toto IBU, čo je pri každom pive napísané. Je to stupeň horkosti. A ja som si vybral tieto dve, ktoré majú že 50 a 55, čo znamená, že sú to najhorkejšie piva v ponuke. Toto je moje a toto nie je moje. Tak ideme ich rovno ochutnať a ohodnotiť. Ako prvé ochutnám pivo
so stupňom horkosti 50 a percentom alkoholu 6,5, ktoré sa volá, že Citra Fog Beer a že vraj pochádza z Indie. Pivo je veľmi čerstvé, príjemne horké a cíti tam tú remeselnosť. Že to nie je takéto klasické pivo, ale také remeselné, neviem to ináč popísať, ale je naozaj fakt, že dobré, veľmi, veľmi dobré. Cítim tam aj také citrusy, nejakú limetku s pomarančom a je to dosť horké. Celkovo by som toto pivo ohodnotil na 7 z 10. Predtým ako ochutnám druhé pivo, tak ochutnám tieto arašidy, ktoré som dostal tým pivám. Sú dosť pikantné a na vrchu majú nejaký obal, ktorý je dosť mastný a pridáva to tomu takú zvláštnu chuť. Takže oni boli možno ešte pražené v nejakom oleji, ťažko povedať. Sú také sladko, pikantne slané. Zvláštna chuť, ale sprúka to dobre, ideálne v pivu. Hodnotenie 6 z 10. A druhé pivo, ktoré som si dal, má stupeň horkosti 55. To predtým malo 50 a bolo dosť dobré. A obsah alkoholu je 8,6. Takže to bude pravdepodobne dosť silné pivo. Dosť dobré. Horké, svieže. A tú silu tam až tak necítiť, takže toto je tzv. Tichý zabijak, ktorý keď si dáš, že 2, tak ani nebudeš vedieť, ako sa z toho dokážeš opiť. Hodnotenie tohto piva je 8 z 10. Pivo mám za sebou, nechal som tu 120 000, čo je v prepočte nejaké 4 eurá. Každopádne v peňaženke mi ostáva ešte 20 000, čo je nejakých 60 centov. A to mi chýba k tomu, aby som dneska minul 10 eur, ktoré som mal vyčlenené na dnešný deň. Tak poďme sa ešte pozrieť, či nájdem niečo, za čo môžem utratiť tieto svoje posledné peniaze. Do you have cigarettes? And do you have cigarettes for 20,000? Okay. Thank you very much. Thank you. Takže práve som minul svojich posledných 20 000 za cigarety. 20 000 je v prepočte 60 centov. Ja nefajčím, akože pravidelne, skôr veľmi, veľmi výnimočne. Takže tieto cigarety mi pravdepodobne vydržia niekoľko týždňov, ale cigarety za 60 centov asi nekúpite nikde inde. Takže mne sa dneska podarilo splniť svoju úlohu a svoju misiu. Za dnešný deň som dokázal minúť 10 eur a my sa vidíme pri ďalšom videu. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite mi dať like a dajte mi vedieť do komentára, ktorú vec by ste si určite kúpili a čo bola najväčšia hlúposť, čo som si kúpil dneska. Vidíme sa.